Podujatia tohto typu sú veľmi dôležité, jednak vysielajú do sveta signál o našej vlastnej kultúrnosti, o stave profesionálneho umenia na Slovensku a teší ma, že ten signál je čím ďalej tým viac pozitívny. A na druhej strane toto stretnutie so zahraničným umením, už interpretačným či skladateľským, na našich tvorcov, na našich interpretov pôsobí častokrát veľmi motivujúco a znamená takú určitú vzpruhu. Zároveň nám umožňuje aj do istej miery určitú sebareflexiu a poznanie, že stále máme na čom pracovať. Great city, very beautiful, and this the festival shows that interest in music is very, very high. The way is always the same. It doesn't matter with, when, where, what we play. Is the way of violinist is starting when we are young and going. And it's a lot of work, of course, but hopefully a lot of great concerts and great activities. And of course, we are the best orchestras. This orchestra is really very important for us to play together with so great musicians. It's fantastic. Ja vlastne recenzujem koncerty vážnej hudby a okrem iného teda v tomto roku aj koncerty bratislavských hudobných slávností. Prispievam do časopisu Hudobný život a kritikami, recenziami koncertov a nahrávok. Ja si myslím, že je veľmi zaujímavé reflektovať takýmto spôsobom hudobné dianie na Slovensku, pretože si myslím, že ako nejaká seriózna hudobná kritika v našich pomeroch je v podstate neexistujúca a akákoľvek reflexia nejakého hudobného diania, koncertov, nahrávok, ktorá sa nejakým spôsobom nebojí ísť za hranice potlapkávania sa po pleci, je veľmi dôležitá a zaujímavá. Classic music – it's вечная музыка, это вечная музыка, вечная музыка. Поэтому к вечности всегда все стремятся. Поэтому, я думаю, это нормально, естественно. Классическая музыка, она будет жить вечно, и всегда она является современной музыкой. Всегда, во все времена, чем больше время идет, тем больше классика становится современной музыкой. И взгляд на нее ходит современный. Поэтому она всегда нужна. Она выражает высокие чаяния человека. Она объединяет человека. Она заставляет любить друг друга. Shostakovich, it's life during the long time in Soviet time. This is inside of the music all our life. Very good life, but not good life. Against some regierung, against them, but it's music speaking about our life. Как Бог любит нас, так Бог через музыку проводит вот эту любовь между нашими людьми. Особенно, когда славянское сердце, ваше славянское, наше славянское, она должна всегда тянуться друг к другу. Ja by som nevidel nič zvláštne na tom, že niekto vystupuje vo veku 80 rokov, keď je dobrý dirigent a tak povediac máva mu to, tak prečo nie? Ja som veľmi zvedavý dnes večer svedkom, čoho vlastne budeme. Vladimír Fedosejev vystúpil už minulý rok na bratislavských hudobných slávnostiach v rámci záverečného koncertu, čím uzavrel 49. ročník, takže bratislavské publikum ho veľmi dôverne pozná a za tým by som hľadal aj dôvod jeho opätovného pozvania.
Je to veľká česť zúčastniť sa na bratislavských hudobných slávnostiach. Som veľmi vďačná pánovi Vladimírovi Godárovi, ktorý ma oslovil, aby som odinterpretovala tieto piesne, ktoré už, ako Peter spomínal, odzneli v rámci Albrechtíny na jednom z koncertov. Ale spievať na bratislavských hudobných slávnostiach je niečo, na čo čaká každý umelec aspoň raz za život. Určite to má význam interpretovať diela, ktoré sú možno neprávom mnohokrát zabudnutí. V rámci tej dramaturgie sa určite nájdú aj skvosty, ktoré majú právo byť na pódiu a majú právo aj v budúcnosti byť interpretované. A hoci sú dnešné piesne všetky v maďarskom jazyku, tak okrem tej verbálnej reči určite existuje aj tá hudobná, emocionálna reč a verím, že osloví poslucháčov. Na dnešnom koncerte odznie hudba slovenských autorov, ale bude mať jedno špecifikum tento koncert, a to, že autori sú slovenskí, ale texty piesní, ktoré dnes oznejú, sú všetky v maďarčine. V podstate aj koncert má názov Maďarská poézia v dielach slovenských autorov a bude ju interpretovať moja kolegyňa, bude tieto piesne interpretovať moja kolegyňa Helenka Bečesavová, ktorá samozrejme vie maďarsky. A na klavíri doprevádza Peter Pažický. V rámci BHS my tu máme na starosti v podstate celú technickú prevádzku tejto budovy, to znamená ozvučenie, osvetlenie, všetky tie hlášky, bim bam a tak ďalej, čo pozývajú ľudí do sály a vyzývajú, aby si povypínali mobily a že nesmú fotiť. No a niektoré koncerty točíme na náš stream a poväčšine len tie, na ktoré máme súhlas, to znamená všetky koncerty Slovenskej filharmónie, prípadne interpretov, ktorí nám na toto súhlas dajú. No, točíme to odtiaľto, takže teraz vlastne sledujeme koncert v malej sále a zároveň môžeme vidieť aj koncert, ktorý sa pripravuje vo veľkej sále. Ľudia začali dôverovať festivalu BHS a vedia, že keď prídu aj na nové súbory, neznáme súbory, keď si vypočujú neznámych solistov, vedia, že je tu určitá garancia umeleckej kvality. V tomto zmysle sa snažíme budovať festival aj do budúcna a vlastne v tomto zmysle nadväzujeme aj na tú dlhú tradíciu. No, dnes to bude ono. Dnes to bude, jak to má byť, ale tak ťažko povedať. Ako to dnes bude, to nevieme ani tesne pred koncertom. Taká tá expresia proste, kedy ruský ansambl zahrá ruskú hudbu. Na to sa vždy možno tešiť. Dokonalá súhra, zodpovedná príprava. No jednoducho všetko to, čo patrí na 50. ročník BHS. Ja som zvedavý na V tejto chvíli som zvedavý na to, akým spôsobom robiť tú skúšku, pretože to je veľmi zaujímavý kontext potom, keď uvidím výsledný produkt, alebo teda budem počuť výsledok tej skúšky a výsledok celej tej prípravy večer. Mimo festival chodia umelci do Bratislavy, chodia do sezóny Slovenskej filharmónie, chodia do sezóny rozhlasového orchestra, chodia sem veľmi zaujímaví umelci, ale ten signál smerom von nie je taký intenzívny, taký silný, ako keď sa vyšle v takejto zhustenej podobe, kde na malej ploche relatívne sa vystrieda 8-9 svetových orchestrov, najlepší dirigenti súčasnosti. To je signál, ktorý sa veľmi pozorne sleduje, najmä u partnerských, ale aj konkurenčných festivalov v Európe, ale aj v zámorí. Takže v tomto zmysle je to skutočne veľký prínos pre prezentáciu a reprezentáciu Slovenska.